Prevrtali sme sa do samotného pekla a to, čo sme tam počuli, vás vydesí. V 80. rokoch minulého storočia sme sa ako Sovietsky zväz za účelom výskumov rozhodli vyvrtať najväčšiu dieru do zeme až do hĺbky 15 kilometrov. Trvalo to niekoľko rokov a za ten čas sa nám podarilo objaviť niekoľko objavov, ktoré prepísali históriu geológie. No keď sme sa prevrtali do hĺbky 12 kilometrov, výskum sme museli zastaviť. Dôvod, prečo vás znepokojí. Sovietsky zväz vydal stanovisko, že dôvodom ukončenia je nedostatok financií. No pravda bola niekde úplne inde. Prevrtali sme sa do pekla. Do hĺbky 12 kilometrov sme spustili mikrofón a to, čo sme si vypočuli, nás vydesilo na smrť. Toto je ukážka zvukovej nahrávky. Zvuky desiatok stonajúcich, kričiacich a plačúcich duší sme si nevedeli vysvetliť. A keďže sme všetci ateisti, neverili sme na peklo. Mikrofón sme spustili dolu ešte raz. No nič sa nezmenilo. Nahrávka znova zachytila tie desivé zvuky. Zvuky pekla. Vyjadril som sa, ako komunista neverím v raj a Bibliu, ale ako vedec však teraz verím v peklo. Tak čo? Myslíte si, že sme sa naozaj prevrtali do pekla? Ak vás toto video zaujalo, jeho dlhšiu a detailnejšiu časť nájdete na našom Patreone.